Takže momentálne sme v domčeku, v skromnom obydlí tohto chlapčeka, ktorý sa volá Amerik. Je to budúci prvák a žije tu ako jediné dieťa v tejto rodine, ktorá má 7 členov. Stará sa o neho jeho stará mama a jeho mama chodí pracovať do Dar es Salaam, do veľkého mesta. Otec je neznámy, takže tá starostlivosť je viac menej nechaná na starú mamu. Tento chlapec je aktuálne chorý, už 2 týždne je doma, je evidentné, že má teplotu a takto tu leží na zemi celý deň, tak je to niečo, čo máme možnosť vidieť, z akých pomerov deti schádzajú, ktoré budú zaradené do programu Adopcia na diaľku. A vďaka darcom Slovenska sa môže ich kvalita života máličko a možno aj vo veľkom zmeniť. Tento chlapček konkrétne chce byť raz, alebo má túžbu byť doktorom. Sme v škôlke, z tohoto sa učia milé deti, ich zošity pracovné. Je tu fara, ktorá bude slúžiť pre kňaza. Otec Salvatore nám teraz ukáže celý projekt. Prehliadka stavby fary Bulige. Questa è la cappella. Questa è la cappella. La cappellina per pregare quando il sacerdote ha poche persone o... Otec Salvatore objíma deťurence zo škôlky, ktoré čakajú na to. Je to niečo pre nich nesmierne vzácne. Končíme našu návštevu bušovej dedinky v Bulige, Tanzánii. Toto centrum sa bude volať Centrum svätého Krištofa.